Kielo máš roky? Ja? 56. 56. A to si aký ročník narodenia? Jaký rok si sa narodil? 24, 92. 92? Čiže 56 rokov máš. Tak vychádza? Hej? A kedy si mal 50? Tá včera som bol, tá chodíš ešte tu. Ale kedy si oslával 50? 50 roky. Tak ja neznam kedy. A už dávno, hej? Ale 92 si ročník? No dobre. Tá veľa zdravíčka. Ja Gavička, tá včera som mal svoj Jozefa som mal. Včera si mal Jozefa? Hej, 19. som mal. 19. A dneska je ktorého? Hej, tak je, tak. Dneska je 21, nie? Ja som bol a starota mi kúpil. A ešte mi povedz, koľko je 5 plus 5? Koľko? 5 plus 5. A 7. 7? Výborne. A 12?